Zachraňte se. Honem. Mám tě, ty sráči. H1.6 Dilema kontra AB. To je viera. Tak to počúvaj a pamätaj. Tak dávaj. Nie každá rieka do oceánu vteká. Takisto málo ktorá myšlienka človeka sa doslova oblieka. Veľká väčšina z nich vysychá, v prach sa mení už v tom samotnom pramení. A z toho mála, ktoré sa v realitu premení a dosiahne cieľ ani ne minimum. Odmení vlastného stvoriteľa, veľa takých období nastane, kedy ti neostane nič, iba nádej a viera. Ale bez čiernej nebola by biela. Rovnako ako si často vynesený vysoko, inokedy zhodený si nekonečne hlboko. Oko len za oko. Preto zahalí ma smútok, keď vidím ako ľahko ty stúpaš si do výšok a druhý dá všetko, aby dostal aspoň kúsok z toho, čo si od života obdržal darom, na ktorý iní veľmi tvrdo makajú. Vieru nestrácajú, často aj padajú, ale vždy stávajú a stále ďalej hľadajú. Stále veria, že to, o čom snívajú, dostanú. A preto neprestanú, pokým nepristanú na samotnom vrchole tej najvyššej hory. Z najhlbšej diery sa dostane len ten, ktorý verí. Preto vera s vierou mier na cieľ tak dlho stúpe, až kým nechytí sa neba. To, čo treba, je nebáť sa toho. Vysoko zdá sa to, ale s vierou dá sa to. A s vierou má sa to. Preto vera s vierou mier na cieľ tak dlho stúpe, až kým nechytí sa neba. To, čo treba, je nebáť sa toho. Vysoko zdá sa to, ale s vierou dá sa to. A s vierou má sa to. Preto vera s vierou mier na cieľ tak dlho stúpe, až kým nechytí sa neba. To, čo treba, je nebáť sa toho. Vysoko zdá sa to, ale s vierou dá sa to. A s vierou má sa to. Presne tak, presne tak, presne tak. Lebo s vierou sa to má a s vierou sa to dá. Druhá vlna mojej viery na vás teraz mierí a priplávala sem, aby zaplatala všetky tie diery, ktoré vytvorili tvory, ktorým hovorí sa ľudské bytosti. Súčasti hry, v ktorej život rozdáva nám možnosti, ale ne každému v rovnakej jakosti udalosti, ktoré sú prinášané dobou, stanú sa výhodou len keď budeš veriť a makať. Lebo keď chceš niečo mať... Nechte mě bejt. Nechte mě bejt, nevažte mě, to bolí. Slyšíte? Pomoc. Pomoc, to bolí. Pomoc. Pomoc, pomozte mi někdo. Pomoc, kam jdete? Pomoc! Pomozte mi, to bolí. Čau. Hele, unesli Jacka. Unesli ho, ztratil se nám a nemůžeme ho vůbec najít. Hele, Eko, pokusíme se prostě, vydáme se za nima a zkusíme ho najít prostě. To není možný už s nima tady to. To už jako fakt mě serou, teďka mi úplně naštvali prostě, kvůli nim se nám ztratil Jack. Jo, prostě obujeme se pořádně do toho a půjdeme do nich. Jinak se to ani nedá udělat. Jedinej on nás dokáže prostě zachránit. No jasný. Najdeme ho a budeme v pořádku. Na co čekáme?
A kde je Klérka? Já nevím, já jsem ji neviděl, asi ji taky unesli. Tak hoši, jdeme na to. Jo, jako, jo. Hoši, nebojte se ničeho, jdeme na to zvládnem. Pojďte jdem. Jdeme na ně, ukážeme jim. Hej, pojďte sem. Slyšíte? Pojďte sem. Co je? My chceme jít s váma. Ale ne, to je nebezpečný. To nevadí, my tu sami nebudem. Ale fakt, je to nebezpečný, ale. To nevadí. No dobře, no. Tak pojďte. Teďka půjdeme do pralesa. Tam jsme je naposledy viděli. A viděli jsme tam i našeho vůdce Jacka. Řekni nám to, ty krávo. Kde jsou? A kde je hlavně ten Jackie, ten váš doktorek? My tady žijeme už léta a vás tu nechcem. Víš co? Vlci ti sežrou. Pojďte, kluci, kopejte jí. Řekl jsem pořádně. Ty krávo jedna. Všechny vás tu zabijeme, pobijeme. Máš tu hůl, Keko? Jo, mám. Hele, tamhle jsou. My house. And when I say whose house,